Dobrý deň. Vitajte pri sledovaní televíznych novín Televízie Štvorlístok. V našej relácii vám porozprávame a ukážeme, ako sme strávili krásny týždeň v detskom tábore Štvorlístok deťom. Tento tábor sa každoročne koná na priehrade Môťova, nedaleko Zvolena. A tentokrát to bol už jeho štvrtý ročník. Od 10. do 17. júla sa tu stretlo 80 detí z celého Slovenska. A čo sme tu robili? O tom bude naša prvá reportáž. Náš tábor bol rozdelený do 8 oddielov. Na začiatok sme si všetci vymysleli názvy oddielov a namaľovali vlajky. A potom to začalo. Nové zážitky a nové kamarátstva. Mali sme tu zachránárov, ktorí nás položili po priehrade na motorových člnoch. Mali sme tu aj bazén, v ktorom sme sa poriadne vybláznili a vedúci sa v ňom najčastejšie vybláznili oblečení. Učili sme sa, ako sa dáva prvá pomoc, ale povozili sme sa aj na štvorkolkách. A potom nasledovali štýlové diskotéky našim paťom. Lebo smiešné už to mám, hurcúcom a rád sa tam, s úporom vieme sa puškať. Prišli za nami aj pani doktorky zo Zvolena a skontrolovali nám očka. A po pár dňoch priniesli deťom, ktoré to potrebovali, úplne naozajstné okuliare. Ja som nevinný, ja som to spravil! Mali sme tu mestských policajtov, ktorí nám ukázali, aké chmaty používajú pri svojej práci. V stredu večer k nám dokonca prišli šermiari, ktorí nám pri priehrade zahrali úžasné divadlo. A vystrelili aj z kanónu. Ale najlepšie boli večerné nástupy, kde sme si rozdávali tajnú aj verejnú poštu a body za súťaže, ktoré sme robili počas dňa. Tie sme potrebovali na získanie šifry k pokladu. Hľadali sme ho posledný deň a nebolo to vôbec jednoduché. No nakoniec sa to podarilo a pozrite sa, čo sa v poklade skrývalo. Ako sme vám predchádzajúcej reportáži ukázali, za týždeň sme v tábore spoznali policajtov, hasičov, záchranárov, ale aj vojakov. Tí nás dokonca pozvali k ním do kasárni. Predvedli nám parádny výcvik vojenskej polície, ale aj vojenskú techniku. Naše redaktorky Veroniku, Natáliu a Maťu a redaktora Maťa zaujímalo, ako vojaci v kasárniach žijú. Čaká vás náročný vojenský výcvik dneska. Tešíte sa? Áno! Ako? Áno! Tak poďme na to! My sme smelí vojaci! My sme smelí vojaci! Šable flinty máme! Šable flinty máme! Pušky máme na pleci! Pušky máme na pleci! My sa nemaznáme! My sa nemaznáme! V kasárniach bolo teplo, ale super. Najprv nám vojenská polícia ukázala zadržanie mimoriadne nebezpečného recidivistu v rúžovej kukle, ktorého hral nakoniec náš Adam. Potom nám psovodi predstavili svojich vlčiakov, ktorí keď zahryznú, už nepustia. Ujo, to vždycky takto kričíte, ako u nás na chate. Pre tebe sa to zdá možno pokrik, ale to, takto sa velí v armáde, takto sa vydávajú povely a keďže povely sa vydávajú viacerým vojakom, viacerým ľuďom, ktorí sú zhromaždení na jednom mieste a my nepoužívame mikrofón, nemáme nič, takže potrebujeme trošku zvýšiť hlas na to, aby sme proste na nás bolo počuť. Videli sme aj dosť nechutné zranenia, ale potom sme zistili, že to boli iba umelá krv a umelé rány, ale aj tak sme mali dosť. Potom sme sa vybrali medzi vojakov a ich techniku.
Skúsili sme si streľbu z pušky, nasádzanie plynových masiek, ale popozerali sme si aj vojenské autá. Toto je vaša vojenská uniforma? Áno. Není vám nie horko? Nie, je teplo, ale treba to vydržať, musíme byť upravení. Ako často si uperiete? Keď je špinavá, alebo každý týždeň. Nie je to trošku málo? Nie je to málo, lebo ona by sa potom zoprala a bola by šedivá. Tak ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Počas toho, ako sa niektorí štverali do obrnených transportérov, sa naša redaktorka Natália zaujímala, ako je to v kasárniach medzi mužmi a ženami. Dobrý deň, toto sú vaše vojačky? Áno. A chodíte s nimi aj na diskotéky? Teda nie. A čo teda s nimi? Možno kolega. A čo teda s nimi v noci robíte? My s nimi v noci nebývame, oni chodia domov po väčšine. Jaj. Ako to dávite spolučas? S vojakmi? Cvičíme. Čo najradšej nacvičujete? Boj, taktiku. A vy? Streľby. Maťu ešte zaujímalo, ako to vyzerá vo vojenskej kuchyni. Dobrý deň. Dobrý deň. Robíte vojenský chlieb? Áno. A dávate do neho pušný prach? Nie. A čo ste potom vo vytržení? Z bojového nasadenia? Aha, ďakujeme. Na záver predvádzania nám ešte vojenskí hasiči pustili super megapenu, ktorej sme sa vybláznili ako nikdy doteraz. Síce trochu smrdela, ale stálo to za to. Ďakujeme. Z vojenského táboru vo Zvolene pre televíziu Štvorlístok Veronika, Natália, Maťa. Vráťme sa späť do tábora. Celý týždeň bol medzi nami aj jeden super spevák. Volal sa Kristián, ale my ho voláme Kiko Mars. Je svetoznámy a vystupoval už aj na mnohých diskotékach, ale aj na letných festivaloch. Využili sme jeho prítomnosť a urobili sme s ním exkluzívny rozhovor. Kiko spieva už od detstva. So svojimi aj prebratými piesňami jeho kolegov spevákov pochodil už celý svet. Spieva piesne v slovenčine aj v angličtine. A ktorú má najradšej? Gej určite veľa, ale najviac to je Alicia Keys No One. I just watch you close when you can say forever. Pretože to je jemné a krásne spieva. Kiko, vieme, že si pochodil celý svet a každé leto žiariš na najväčších hudobných festivaloch. Montreux, San Remo, Pohoda. Kde sa ti vystupovalo najlepšie? To know you love me, I know you care. Tak v tom San Remo bolo tam krásne veľa ľudí, bol to super festival, veľa osvetlení. Voda, príroda, les. A videli sme, že niektoré faninky z teba aj úplne šaleli. Ako s tým dokáže žiť? Tak nebol som z toho najspokojnejší, ale rozdychalo sa to. A world for my happy first time and now we got baby, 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 no. Na tráve ležím a snívam, o čom sa mám neviem. S fanúšikov je aj jeho oddielový vedúci Lukáš. Z jeho vystúpenia bol hotový. Určite áno, bolo veľmi vynikajúce. Ocenilo to takisto aj obecenstvo veľkým potleskom. Som neskutočne rád, že práve v mojom oddiele je takáto obrovská superstar. Kiko, a keď spievaš v angličtine, vieš aj o čom spievaš? Áno, viem. Takže Kiko, ďakujeme ti za skvelú show, ktorou si nás obohatil a do ďalšej kariéry ti želáme veľa úspechov. Pre televíziu Štvorlístok Aďa a Baša, ktorá robila rozhovor. Hurá!
A teraz na tému, ktorá zamestnávala náš tábor dennodenne. Láska, najkrajší cit. A práve v táboroch ako tento zažívajú deti svoje prvé citové dobrodružstva. Ale ako láska vlastne vzniká? A prečo? A majú každý? Tieto otázky položila doktorke Ivetke naša redaktorka Lenka. Ty spíš, ponorená do snov, čo blúdia sem a tam. Je noc a padá dážď, iba ja tu bdiem a rozmýšľam. O tom, čo sme spolu prežili, aj o tom, čo nás ešte čaká. Poznám tvoj ľahučký dých, poznám všetko tvoje mená. Viem, aká si, viem, čomu sa smeješ i čoho sa bojíš. Si taká, po kej som už dávno túžil, múdra, nežná, prosto moja žena. O čom je láska? Láska je o tom, že sa s niekým, že chcem stále s niekým byť, že chcem byť s ním ráno, na obed, večer, chcem s ním jesť, chcem s ním chodiť na vychádzku, chcem sa s ním držať, možno aj boskávať a objímať. O tom všetkom je láska. Tiež majú, nech nie som ja sám. Ako vzniká láska? Ty spíš. Láska vzniká tak, že sa nám niekto zapáči. Možno sa nám na začiatku zapáčilo jeho tričko, možno sa nám zapáči to, že ako sa pohybuje, ako sa oblíka, že treba pekne spieva, že má super vlasy, že je vysoký, modrooký, blondiak. A vtedy sa v mozgu niečo deje, no a vtedy nás začne trošku tak v žalúdku a tuto niekde nás začne tak štekliť a tam už vzniká láska. Tak veľmi ako ľudí. Ty si šťastie mojich dní, si vôňa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Bolí láska? Určite bolí láska, lebo keď niekomu sa niečo nepáči a niekto s nami nechce byť a my s ním strašne chceme byť, tak vtedy nás bolí srdiečko z toho a vtedy aj láska bolí. Je to normálne, že v tábore vznikajú lásky? Prirodzene je to normálne, lebo tu zrazu objavujete nejaký taký iný svet. Prichádzajú tu nové baby, noví chalani, také, čo je nepoznané. Takže určite áno. Si moje dni, si vôňa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Tiež na ľud, keď nie som ja sám. Ja som taký nešťastný, som taký smutný. Nikto ma nemiluje, nikto ma nemá rád. Asi som zakliatý. Kto by ma vedel odkliať? My to, čo ste so mnou porobili, teraz si už načisto nikoho nenájdem. Nuž, komu nie je láska súdená, tento bude mať v živote ťažké. Pre televíziu Štvorlístok Lenka Lietavová. Neuveríte, ale posledný táborový deň sme tu mali aj svadby. Poďte. Poďte sa pozrieť s nami. Holubica letí na nebi a bolia ju krídla. Nie, nikto ju nepostrelil. Nikto jej nevykrútil zobáčik. Kvári ju čosi iné. Je sama.
milí mladomanželia. Prisaháte, že nasledujúcich 24 hodín budete milovať a ctiť svojho táborového manžela, manželku. Neopustíte ho alebo ju ani v zdraví, ani v chudobe či v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí. Naše televízne noviny sa končia. Ešte predtým, ako sa rozlúčime, sa chceme poďakovať Paťovi Falbale, našim vedúcim Taši, Matesovi, Milanovi, Lukášovi, Mary, Tuanovi, Patresovi, Zuzík, doktorovi Peťovi a doktorke Ivetke, Dušanovi, záchranárovi, Adamovi, kameramanovi, Maťovi, ako aj všetkým ďalším ujom a tetám, ktoré nám tento krásny týždeň pripravili. Nikdy vám to nezabudneme. Dovidenia o rok s ďalšími deckami na Môčovej.